Dneska vás vítam u ďalšieho videa z Brawl Stars. A vy viete, čo to je? Áno, je to tak. Brawl Stars, nová sezóna. Takže ideme hrať za Linu, skoro na nová prestíž a poďme na to. A mám som Lucky Day. Takže... mám Lucky Day Brawl Stars. Takže... si otvorím, vyhrám 4 krát, mám 4 na dropy. A veľmi dobrý som s Linou. Keď to pozeráš Gregory a pošujem mu prestíž. Poď. Kámo, poď. Naletím na něho, poď. Dobre, čum. Aj. To. Poďme. Poď. Je dole. Poď. Yes. Poď. Bude dole. Nie. Ľudia, toto bolo. No drop. Týchto daily freeby nemám šťastie. Tých som včera získal. Padol jeden tech skin na mythic postav. Takže a je to mythic skin. Takže keď toto uhádne, prihlásim mňa do friendov a sa dáme spolu jednu hru. Ale ja neviem, že prečo to mám tak baví. Čo? Môj kamarát je online. Chcem s ním hrať. Tam dua. Vidíš? Neviem nikoho invitnúť. Vidíš? Nie. Poviem, ako sa menovať klubu. Do klubu. Do týmu. Ja dám dua. Ty pôjdeš nie na Friends. Tu máš niekde Team Up. Ale fuck. To chcem vypnúť. Tam máš také tlačítko. Na to klikneš. Pustím ma video. Takže toto je galéria. Kto to musí byť? Ja aj nie. A inak, pardon, toto nie. Toto vypadlo. Toto. Aj do chuda na tohto kráľovca. Vidíte? To sú moje videá. Je vydané. Tu je. Pôjdete. Počkaj, kde? Je do Friends, počkaj. Aby som to tam mal mať. Pôjdete do... Čo to je? Na biele plus. Ja už neviem. No nemôžeš robiť tak. Už som zabudol, ako sa to robí, takže prepáčte. Musíš urobiť. Kliknúť na biele plusku. Veď mám na 5 čiarok, no tak na 2. Mal som na 5.
Počkaj, na čom som? 2G, veď tu je 5G. Ja som na 5G. Veľa plusko. Join. Keď budete chcieť. A keď tipnete, koľko mi je rokov, alebo také niečo, že ako sa volá moja druhá frajerka. Takže typujte. Áno, druhá frajerka. Takže typujte, kto to vyhrá, tak bude mať stretnutie so mnou a tam. A môj jedno pravidlo. Slovensko, obec, učenec. Alebo Stránska, to je prítomné, alebo Rubanisko. Zlatá ulička, Kalinovo. Toto je podmienka. Inak na Slovensku, ale nie ďaleko od Lučenca, od Kalinova. Tak nie v Košiciach ani Bratislava. Možno v Nitre ešte. A vtedy dám scan QR kód a bude to tam. Inak, keď sa uhádnete, to je skin, tak bude team code. A zahrám si s vami, a keď tak, zatočím aj s vami video. Takže ideme hrať Showdown Tool. A mohli by ste ma poťahať tomto, lebo ja to nedokážem hrať. World Cup. Ok, Wintry Battle Info. Dobre. World Cup. Nebojte, budem mať aj ja Bravo Pass. Počkajte si. Toto moje oči zazreli. Ja som nakojný zobral. To bolo 5000 blinkov. To by som 7000. A náklad to mi pripomína. Toto čo sú za sráčky? Skinny Night Gary. Ale nemám. Toto by som kupoval. Aké pekné. Megabox. Pípa. Joj, ty koko. Dva paplany. Na nový boiler, nemáš money. Nie. Kámo, som skoro zdochol. Bum. Wow. Ty vole. Bum. Proti komu som? Nie. On je strašný na diaľku.
zdrhám preč. Kam asi chcem nabiť superku. Jo, to jak? Oj. Ty kokos. Šveti. Come on. Nie. Oh my god, what the fuck? Pamięta mnie ten Kenji vzadu. Kenji. Czyli Kenji. A każdy ma już poludzić. No mój kam. Roman ma kazę, a mój Kenji. No. Oh god. Ale ona... Nie, proszę. To malo byť na Leona. Že som mal Perfect Legendary. To Richie ani Ready neviem dať. Nám brž display normálne. Takže. Ty kokos. Čo mu šibe to mluvil? Takže. Ideme. Roblox. A inak ja vám niečo ukážem. Ale som si palec, kámo. Mám to celé obviazané. Keď tam napíšte do komentára, keď to chcete vidieť. Asi nie, mám celý obviazaný palec. Mám obviazaný. Kámo, Ivoľaný. Vodka. No. Na. Dobre, proste za to ľudia. Čo? Animal Hospital, je to najlepšia hra. Tieto 3 hry. Animal Hospital, Bomb Fishing, super. A My Dino Park. Kámo, to je, viete, aké dobrá. Viete, aké sú to dobré hry. To si zapnite hneď. Kámo, to je najlepšia hra. To sú 3 moje najobľúbenejšie. A potom prvé jasné, že čo. Grow Garden. Oh my god, tu nie tam nepasuje už tri. Fajne konto.
Koulu on sama. Pitäis se tehdä tuohon mnou. Paitsi vähän nyt mainita. Kukei fröikki. Mutta se on periaatteessa potom alussa tuo. Minä pystyn sen. Ale pohja prijama usapa. Ale voimasi. Ale vaikka se mnou chcete hrať, takže musíte to vyhrať. A tu uhádnuť, aká je moja štvrtá najobľúbenejšia hra. Prvá Grogarden, druhá toto, tretia to Bomb Fishing a piata. A štvrtá je to má Dino Park. A teraz vám poviem začiatočné písmeno. Piatej 9. Je to 9. World Cup. Neviem, čo to je. Lebo to je bam. Kámo, Mr. Potato. Ja sa idem napiť. A darovte pekný reň. Čo ideš? Na barovni, zbývam na mŕtvy. Pořád! No ja sa idem napiť. Oh my god. No nič. Tak. Dino-Park nejdeme hrať. Tam bola moja obľúbená. Piatá obľúbená hra. Čo vraj nový update tak bol 8, takže. Alebo idem reagovať na video. Poďme toto reagovať potom. Nová klasa nikde. A máme normálne aliena, ale toto. Tak normálne. Máme volkanik a dám pre 4. Fizy? Porra, tu tá me Fizy. No, dlho, keď sa odebil. Áno. Ale nebolo veľa ľudí. Nie. Aj od Antala.
si zoberieš hačíky, keď bola tá tenká, čo tam behala medzi jahodami, iba tie dve boli. Teda vieš, možná, že veľa ľudí je aj v komisii. Čo? Veľa ľudí je možná, že aj v komisii. Z dediny Come nebolo. on. Ja, Ondro, Maťo, Haško Pišta, Malvína, Pongovlajči, no Šebekovci boli Gejza, Betty, Žolty, Kamo, to, čo to bolo? Andrea nebol. Čo ne? Tá Haniča. nebola jej vážim. Janka. čo tak dlho? Z dediny aj nebolo viac nikto. No a jak sme už išli von s týmto, vieš, jak zvykne, aj krásne maliny na savúčičky s tou kotičankou. Ona ju doniesla na oče, vieš. Ja, No vraví, Vreckovka je čistá? hej, Luboš Jarmilov, No tak on ide. Luboš ide na cintorín, aj tak, že ide. Aj Maťo sa išiel vymeniť. Papíra z Goriko idú teraz na cintorín. On išiel ku deťom. A možná, že Ona je po myši Potom ísť. všetko. Ďalšie takto.